V projekte máš 25 mm celovú rúru, ale na stavbu ti dovezú 34. Pomýlili sa, alebo ťa v obchode oklamali? Kdeže? Vítajte pri 4. dieli Hutnického Matrixu. Dnes si spolu Posvietime na oceľové rúry. pri ktorých rozmery nedávajú vždy zmysel. Teda, kým nepoznáte ich šifry. Čo je vlastne ten sol? Sol z nemeckého zol je po slovenský palec, čiže stará jednotka dĺžky, ktorá sa značí dvojitou čiarkou a má presne 25,4 mm, čo bola s najväčšou pravdepodobnosťou kedysi v minulosti priemerná šírka chlapčenského palca. No a keďže sa historicky, čisto z praktických dôvodov pri rúrach merala vždy vnútorná diera, napríklad pre ľahší výpočet, koľko vody vám cez ňu pretečie, začal sa používať skrátka DN, diameter nominál. Menovitá svetlosť, často uvádzaná vo výkresoch, ktorá pozor, nie vždy značí presný vnútorný priemer. Takže keď k tejto 25 mm diere prirátaš hrúbku steny z oboch strán, jedna celová rúra bude mať zvonku, áno, 33,7 mm. Miešajú sa ti aj po tomto videu soli, DNK a milimetre? Nevadí. Do komentáru napíš rúra a ja ti pošlem prehľadnú tabuľku. A nezabudni, sleduj MPO Metal a stavaj ako profík.